Elektromer je súčasťou každej domácnosti a slúži na meranie odoberanej elektrickej energie. Na základe hodnoty, ktorá je zobrazená na elektromere, sa stanovuje odobraté množstvo elektriny na vyúčtovanie spotreby. V tomto videu sa pozrieme bližšie na to, ako čítať údaje na vašom elektromere. Ak váš elektromer odpisuje stav iba vo vysokej tarife, ide o jednotarifný elektromer. Ak odpisuje stav vo vysokej a aj nízkej tarife, ide o dvojtarifný elektromer. Viac o tarifách a sadzbách sa dozviete v našom ďalšom videu. Odkaz naň nájdete dolu v popise. Aj keď väčšina domácností disponuje digitálnym elektromerom, v starších domoch a bytoch môže byť stále používaný mechanický elektromer s klasickým mechanickým číselníkom. Špeciálnou podskupinou digitálnych elektromerov je inteligentný merací systém. Okrem merania množstva spotrebovanej alebo vyrobenej elektriny, inteligentný merací systém umožňuje zber, spracovanie, prenos a poskytovanie týchto údajov zákazníkovi a ďalším účastníkom trhu. Odpočet stavu spotrebovanej elektriny sa realizuje automaticky a nie je preto potrebný fyzický odpočet. Ak nedisponujete inteligentným meracím systémom a potrebujete nahlásiť stav elektromera prevádzkovateľovi distribučnej siete, Stredoslovenskej distribučnej, môžete tak urobiť cez zákaznícku e-zónu SSE, telefonicky alebo prostredníctvom online formulára na stránke ssd.sk. Presný odkaz na formulár nájdete v popise pod videom. Na nahlásenie stavu elektromera je potrebné vedieť aj EIC kód vášho odberného miesta. Nájdete ho vo svojej faktúre v časti Údaje o odbernom mieste. Číslo elektromera nájdete priamo na elektromere. Je označené skratkou NO, N alebo NR. Stav mechanického elektromera je zobrazený na číselníku. Jednotarifný elektromer má jeden číselník a dvojtarifný elektromer má dva číselníky. Jeden pre vysokú tarifu a jeden pre nízku tarifu. Stav digitálneho elektromera je zobrazený na displeji. Na jednotarifnom digitálnom elektromere sa tarifa označuje znakmi VT, T1, 180. Dvojtarifný elektromer má vysokú tarifu označenú znakmi VT, T1, 181 a nízku tarifu znakmi NT, T2, 182. Inteligentný merací systém má displej, na ktorom sa striedavo zobrazujú hodnoty OBIS kódu. Pri jednotarifnom meraní sa pre zobrazenie stavu používa OBIS kód 180. Pri dvojtarifnom meraní sa pre zobrazenie stavu vo vysokej tarife používa OBIS kód 181 a v nízkej tarife OBIS kód 182. Inteligentný merací systém zaznamenáva údaje o spotrebovanej elektrine 24 hodín denne v 15-minútovom intervale. Údaje posiela do systému prevádzkovateľa distribučnej siete automaticky. Dokonalý prehľad o týchto zaznamenaných údajoch získate po prihlásení sa do aplikácie Portál energetických dát na stránke ims.ssd.sk. Pre registráciu do portálu si okrem svojich osobných údajov pripravte aj EIC kód odberného miesta a sériové číslo inteligentného meracieho systému. Pre vždy aktuálne informácie stlačte tlačidlo odoberať. Ak sa vám toto video páčilo, budeme radi, ak nám dáte like. Pozrite si aj naše ďalšie zaujímavé videá.